štúdiu televízie TA3 vítam starostu Petržalky Jana Hrčku. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli, pán starosta. Koniec koncov, toto je téma, ktorá nezaujíma len Bratislavčanov, ale do veľkej miery aj ostatných občanov Slovenska. To parkovanie trápi azda každé väčšie mesto a vidíme, aké sú s tým problémy. Napríklad v Martine, teraz, kde nastal veľký odpor voči spoplatneniu, lebo to v podstate ten parkovací systém prináša spoplatnenie a ako sme aj napísali do nášho titulku, parkovanie už proste nebude zdarma. Je to naozaj tak? Ja sa priznám k tomu, že od začiatku moja filozofia je taká, že áno, myslím si, že v konečnom dôsledku asi parkovanie bez spoplatnenia nie je možné. Na druhej strane, aj my sme ako Petržalka do toho išli v prvom kroku bez spoplatnenia, pretože pokiaľ ľudia za to nevidia protihodnotu, tak to považujú za daň, že to je proste niečo, čo platia a de facto nič sa im nemení. Samozrejme, bez peňazí sa to robí ťažšie, bez toho, aby ľudia... Ako peniaze sú forma hodnoty, kde jednoducho tí ľudia, keď musia za niečo zaplatiť, tak sa potom správajú racionálnejšie. Čiže ako náhle tento nástroj vypustíte, čiastočne si zoslabujete tie svoje možnosti a nástroje. My sme sa na tom samotne tiež presvedčili. Napriek tomu som stále presvedčený o tom, aj s mestom sme komunikovali. A aj pri prechode do Petržalky stále im hovoríme, že to, čo sme doteraz my robili, bolo pre rezidentov zadarmo. A v tej nejakej pilotnej prevádzke, ktorú teraz vlastne v Petržalke bude robiť mesto, chceme, aby mesto preukázalo, že naozaj za tie peniaze tí ľudia dostanú proste lepší priestor. Ono naozaj, kým my sme to robili síce celoplošne, ale nie ucelene, nerobili sme kompletné zóny. Mesto ide do kompletných zón, je tam hneď vybratá teda jedna konkrétna zóna, kde sme si povedali, že výborne, poďme teda jednu zónu vyskúšať. A ak to na tej zóne bude fungovať, myslím si, že 39 eur dokáže zaplatiť drvivá väčšina ľudí, ktorí vlastnia auto, ale za podmienky, že naozaj jednoznačne uvidia výrazné zlepšenie. No, ono to není len 39 eur, lebo to platí vo vašej zóne. Ako ale opúšťate vlastnú zónu a parkujete niekde inde, tak už platíte, a teraz som videl s prekvapením v tom príspevku, nie jedno, ale možno až 2 eurá za hodinu, čo už teda je, povedzme, pri 8-hodinovom pracovnom čase, keď zaparkujete niekde pri práci a zrátate to potom, rozrátate do celého roka, už celkom slušná suma. Absolútne s vami súhlasím a preto napríklad my od začiatku aj sme teda Petržalku nechali ako jednu zónu, to znamená, aby keď sa Petržalčania v rámci Petržalky presúvajú, neboli spoplatňovaní v jednotlivých zónach. A na rovinu, myslím si, že v prvom kroku aj Bratislavčania nemali by byť spoplatňovaní, ale hovorím, akože je to naozaj veľmi zložitá téma, kde ja osobne som presvedčený o tom, že to spoplatnenie Bratislavčanov by malo prísť v kroku, kedy už naozaj ten systém funguje. A vidím, že jednoducho niečo za tie peniaze viem dostať ako Bratislavčan. Ale proste na druhej strane, áno, keď ho chcete rýchlejšie nasadiť a rýchlejšie získať efekt toho, aby ľudia to auto menej využívali, tak proste tie peniaze sú tým nástrojom. Ako každý máme trošku inú filozofiu. My sme tu Petržalsku sa snažili 2 roky robiť v našom podaní. Teraz ide mesto nasadiť tú svoju. Na rovinu ale treba povedať, že samozrejme spoplatňovanie nie je populárne. Rok pred voľbami to bôž. Takže v tomto trochu aj smerom k primátorovi, že verím, že si to obhájí, pretože ako keby to nevyšlo, tak nie je nič horšie ako rok pred voľbami spoplatniť ľudí a nedať im lepšiu službu. Je to veľké riziko, ktoré na seba mesto berie. Keď už sme pri tých peniazoch, je možné, že napríklad na základe nového sčítania ľudí, obyvateľstva, keď sa očakáva, že teraz samosprávam pribudne peňazí, pretože myslím, že v Petržalke to bolo celkom úspešné, dosiahli sme niečo cez 90% sčítanosti, čo teraz znamená, že naozaj tých občanov asi nebudeme mať koľko to niečo, 103 tisíc, ako to bolo predtým, ale určite ich pribudne, takže pribudne aj podielových daní, dalo by sa to povedzme uhradiť z toho? Na tú filozofiu sme my vlastne vsadili, keď sme tú parkovaciu politiku nasadzovali. Petržalka mala v čase tesne pred nasadením parkovacej politiky najmenší počet obyvateľov, to bolo nejakých, ak si dobre spomínam, 103 700, 103 800, pričom ale podľa registra obyvateľstva ich mala cirka 115 000. A nasadením parkovacej politiky, to sú čísla, ktoré si viete pozrieť na štatistickom úrade niekedy z júla, augusta 2019, tak sa podarilo 1200 obyvateľov vrátiť naspäť do konca roka, čiže o 1200 obyvateľov pribudlo len za 5 mesiacov, pričom každoročne 20 rokov počet ubúdal. Na ďalší rok sme mali ďalších plus 500, teraz podľa registra obyvateľstva máme 17,5 tisíc, podľa štatistického to bolo 104 700. Hovorím, po 20 rokoch Petržalka prvé 2 roky po sebe
pri zavedení parkovania sa aj zvýšili príjmy, počet obyvateľov vzrástol o 2000 namiesto toho, aby zhruba o 1000 klesol a 3000 obyvateľov znamená zhruba 350 000 eur ročne naviac na daniach. Čiže áno, je to jedna z foriem, s ktorou sme do toho išli a ktorou sme to chceli financovať. Je pravda, že ale čakal som trošku väčší ten nárast. Hej, že tých 3000 není zlých, čakal som, že to bude 5, 6, 7 tisíc, tá suma by bola automaticky dvojnásobná. A už keď vám narastie 600-700 tisíc za počet obyvateľov, už to viete úplne inak robiť. Tak, uvidíme, ako bude pokračovať výstavba silničníc, možno, že aj takýmto spôsobom nám stále občania Petržalky budú pribúdať, hovorím nám, pretože aj ja som Petržalčan, aby aj naši diváci vedeli, prečo to tak hovorím. A faktom je, že pri tej aplikácii v tom laboratóriu, ktoré vlastne tvorila celá 150 tisícová Petržalka, kde sa testoval parkovací systém, tak sa objavovali viaceré nedostatky. Nie vždy bolo občanom jasné, aké tie pravidlá sú, kde sa parkovať môže, nemôže. To sa nakoniec ustálilo, ale čo podľa mňa pretrváva stále ako vážny problém je, že mestská polícia nemá vstup do toho registračného systému. Platí to ešte stále, pán starosta? Už to neplatí. Mestská polícia má systém, ale možnosť sa vrátim k tomu, že ten systém paradoxne teraz bude trošku dvojitý, lebo mesto iba v určitých zónach od 1.10. spustí mestskú parkovaciu politiku a nejaká časť tej Petržalskej v tom zvyšku ostane. Čiže ono vlastne nebude, lebo sa to ani nedá preklopiť k 1.10. všetko. Dneska bolo stretnutie na magistráte, kde teda sa nejakým spôsobom dohadovalo, že čo všetko je možné robiť a aký bude ten harmonogram. Čiže paradoxne teraz budú v Petržalke dva nejaké parkovacie systémy, kde teda jeden bude ten rezidenčný, petržalský pôvodný a ten druhý bude ten celomestský, ktorý bude teda postupne na to nastávať. A už asi, ja neviem, mesiac a pol, to nie, už majú policajti k dispozícii, vedia si sami cez rovnakú aplikáciu ako zamestnanci mestskej časti overiť, kto je a kto nie je rezident. No, tam potom je ale otázka, na čo máme potom tých zamestnancov mestskej časti. Videl som dokonca, že sa ide kupovať skenovacie auto. Nemôže to naozaj všetko robiť polícia? Uvidí zle zaparkované auto, otestuje ho, či je zaregistrované a môže prestupok okamžite riešiť? Áno, ale tam povedzme, že ten problém je trošku zložitejší v tom, že poviem vzorové príklady z našej praxe. My sme 4 až 8 zamestnancov každý večer cez pracovné dni posielali do terénu, aby nasnímali auta, ktoré porušujú predpisy. Rádovo sme ich, keď sme mali 4 ľudí, tak našli, ja neviem, 150 priestupkov. Keď sme mali 8 ľudí, tak sme sa dostali až k 300-400 priestupkom v priebehu 3 hodín, ktoré sme našli. Mestská polícia bola schopná nahlásené, už vyhľadané priestupky vyriešiť 15. Čiže 4 až 8 ľudí, ktorí robili 3-4 hodiny, našlo 150 až 300-400 priestupkov a 400 priestupkov, kde tí policajti dostali, že na tejto a tejto adrese auto s touto ešpezetkou tejto farby porušuje predpisy a mali ho už iba vyriešiť, to znamená nie vyhľadať, tak tých urobili 15. Tak si to skúste prepočítať, koľko by ich muselo byť, aby dokázali nielen vyriešiť, ale ešte aj dokonca vyhľadať. Čiže, a druhá vec je, vyhľadávať môže ktokoľvek, brigádnik, ktorý nemá žiadne, nemusí nosiť pištol, nemusí mať psychologické skúšky a tak ďalej. Kdežto to polícia mala pravidelne má do dnes dňa problém s počtom zamestnancov, lebo proste musia spĺňať nejaké kritériá. Takže ako paradoxne, myslím si, že je jednoduchšie, keď to robia civili a potom len tú reštrikciu robia policajti, i keď od 1.5. je to zmenené, už môžu aj reštrikciu robiť. Je to pravda, neklamem na zdravie. Ďakujem pekne. Že od 1. mája je objektívna zodpovednosť a už aj tú reštrikciu môžu robiť civilní zamestnanci mimo mestskej polície. Rozumiem. To znamená, odpoveďou je poddimenzovanosť mestskej polície v Bratislave. No naozaj je šokujúcim zistením, že napríklad celú Petržalku je vyčlenená jedna motohliadka a tá si ešte odbieha skontrolovať vo vraku Pentagon. Takže to je naozaj pomerne malý počet. Otázkou je teda, že či sa to nejako znásobí na strane mestskej polície, alebo či bude každá mestská časť povinná si takýchto ľudí objednávať, takýchto dobrovoľníkov a tým pádom do toho opäť investovať nejaké peniaze. No, od 1.5. je objektívna zodpovednosť. Tam vlastne došlo trošku aj k nejakým, povedzme, nazvem to trenicia medzi mestom a mestskou časťou, kedy do toho 1. mája sme my chápali, že teda obmedzenie kapacity polície, obmedzené možnosti, kto všetko môže vykonávať proste post policajta. Ale od 1.5. je už platná objektívna zodpovednosť. Mesto cielilo spustenie objektívnej zodpovednosti k 1.10., to znamená k spusteniu ich mest celomestskej parkovacej politiky, na čo sme my teda namietali, že ale už aj v tom medziobdobí by sa tie kapacity zaparkované auto je zodpovedný majiteľ.
Áno. To znamená, že keď je zdokumentované, on sa samozrejme môže vyviniť, ale musí jednoznačne preukázať, kto bol ten vinník. Čiže napríklad, keď moja manželka zle zaparkuje, auto je písané na mňa, a mne príde výzva, ale ja musím povedať, že áno, preukazateľne vtedy a vtedy bola moja manželka, tým pádom ja sa vyviním, ale pokutu bude musieť zaplatiť ona. Uh-huh. A večeru potom? Potom to bude tichá domácnosť, áno. Dobre. A politika sa spúšťa, teraz tá celomestská, bez toho, aby boli dostávané tie dodatočné kapacity, o ktorých sa hovorilo, parkovacie domy, záchytné parkoviska. Viem, že záchytné parkovisko má vzniknúť niekde na Viedenskej, ale tie parkovacie domy, myslím, že ich malo byť 9, sú zatiaľ len v štádiu, že sa teda vytipúváva nejaká lokalita. Dá sa to už spustiť aj bez toho, aby sme dokázali zabezpečiť aj dostatočný počet tých parkovacích miest, lebo keď to bude teraz poplatnené, ľudia tie miesta zaplnia a môže sa stať, že niektorí ľudia nezaparkujú vôbec. Tak cieľom, alebo vlastne samotný problém aut je nie len statická doprava, to znamená, kde zaparkovať, ale aj dynamická. Predpokladám, že teda v gescii župy a hlavného mesta je vytvoriť záchytné parkoviská na perimetri hlavného mesta, aby tie auta nevchádzali, ale aby proste presedlali na mestskú hromadnú dopravu, električku, autobusy a tak ďalej. Samozrejme, rieši sa to, čo ja viem, tak napríklad má byť záchytné parkovisko Incheba, ktorá pokiaľ nemá teda nejaký veľtrh alebo výstavu, tak má naozaj obrovské kapacity. Tí, ktorí okolo chodia autobusom, vidia, že to je možné. Čiže ako je to rozumné využitie toho priestoru. Paradoxne, ako je to v centre, je to blízko starého mesta, je to blízko centra celej Bratislavy, takže je to možné riešiť aj týmto spôsobom. Takže tie kapacity reálne na niektorých miestach sú aj cez deň a nevyužívajú sa. Len treba nájsť spôsob, ako tých ľudí presvedčiť, aby z tých stání na chodníkoch, trávach a všelikde prešli na tú plochu, za ktorú si budú musieť samozrejme nejakú sumu zaplatiť. Dobre, len tam sa hovorilo o konkrétnych parkovacích domoch. Parkovací dom je predsa len trošku niečo iné ako parkovanie niekde na tráve alebo na parkovisku na supermarketu. To je organizovaná statická doprava, kde to má svoje pravidlá, svoj zmysel. Možno, že by sa dali tam tie miesta prenajímať alebo teda iným spôsobom využívať. Moja otázka znela, či sa to dá spustiť bez toho, aby tieto kapacity boli dobudované, pretože naozaj môže vzniknúť pretlak na tých miestach. Pokiaľ by to bolo, že zavedené v celej Bratislave na všetkých parkovacích miestach v jednom momente, tak by ste mali určite pravdu. Pokiaľ ste ale videli, tak máte, že v Novom meste, ja čo viem, tak to bude možno 1500-2000 parkovacích miest, v Rači to bude tiež plus minus 1500 parkovacích miest, a teda v Petržalke sa plus minus zase tiež bavíme asi o 1500 parkovacích miestach, takže k 1.10. bude do parkovacej politiky zaradených odhadom plus minus 5, možno 5500 parkovacích miest. Keď rátame, že Petržalka má legálnych 26 tisíc a celá Bratislava bude mať odhadom 120 tisíc, tak 5 tisíc je menej ako 5%, takže asi to k 1.10. nespôsobí žiadnu šokovú terapiu. A čo to bude robiť ďalej, je otázka. My sme, aj som to hovoril, prepočítavali, že pokiaľ by sa všetky kapacity v samotnej Petržalke parkovacie využili, sú dostatočné, pretože máte Inchebu, Aupark a tak ďalej, len to nekomfortné pre ľudí, že by museli využívať tie kapacity, že na dostihovej dráhe, pri dostihovej dráhe na parkovisku s 500-600 parkovacími miestami by niekto zaparkoval. Je tam problém samozrejme bezpečnosť, lebo je to paradoxne trochu tak obďaleč a išiel by, keď si zoberiete parkovisko pri Tesku, ktoré je 1000-1200 parkovacích miest, v noci 90% prázdnych, parkovisko Danubie, ktoré je síce trošku z ruky, ale zase ďalších 1000 parkovacích miest voľných. Čiže toto keby sa nás čítalo, tak zrazu zistíte, že máte Inchebu a tak ďalej, tak zrazu máte 4-5 tisíc parkovacích miest, ktoré v Petržalke chýbajú. Jediný problém je, že sú rozdelené a rozmiestnené tak, že potrebujete zabezpečiť, aby sa tí ľudia z tých parkovacích miest, ktoré sú nevyužívané, vedeli komfortne dostať domov, či už cez nejaký bike sharing. No, dôležité je, aby aj návštevníci Bratislavy alebo nie rezidenti, tí, ktorí tu bývajú, ale nemajú tu trvalý pobyt, pochopili, že nie je slušné sa postaviť niekomu na miesto a lepšie je možno ísť na to záchytné parkovisko kúsok ďalej a tým pádom zachovať aj takú nejakú susedskú dobrú atmosféru a náladu, ktorá v tých jednotlivých domoch často chýba. Práve kvôli takýmto hlúpým konfliktom, dá sa to povedať tak. Úplne sa vám súhlasím a verím tomu, že pokiaľ teda mestská časť Petržalka dosť intenzívne spolupracuje s mestom na spustení objektívnej zodpovednosti, momentálne je termín 15.7., čiže zhruba o 2 týždne by sa mala spustiť objektívna zodpovednosť spolupráci mesto-mestská časť,
a v Petržalke by sa teda primárne mala začať riešiť objektívna zodpovednosť. Mám za to, že to výrazným spôsobom presne pomôže k tomu, čo vy hovoríte, že ten počet priestupcov, lebo dneska s tým parkovacím systémom, ktorý Peskača z Petržalka nasadila, sa síce počet parkovacích miest nezmenil, ale sa minimálne preskúpili auta tak, že na tých legálnych parkovacích miestach parkujú rezidenti a nerezidenti parkujú na tých nelegálnych. Čiže v momente, ako náhle začnete efektívne vymáhať, tak dokážete presne spraviť aj to, že tých nerezidentom vysvetlíte, že buď presne tak, jak ste povedali, si nájdu nejaké legálne miesto možno 100 metrov ďalej, ale nezaparkujú to na hulváta, na chodníku alebo tam, kde by nemali byť. A teda verím tomu, ak sa to teda 15.7. podarí, tak verím, že v priebehu toho mesiaca, mesiaca a pol aj v parkovacom systéme, ktorý Petržalka nasadila, sa ešte do zavedenia teda celomestskej parkovacej politiky pokročí a zlepší sa situácia pre obyvateľov. Spomínali ste hneď na úvod, že zavádzate alebo zavádza mesto tento parkovací systém rok pred voľbami. Uvidíme, aké budú reakcie občanov, obyvateľov mesta, či budú ochotní platiť tie poplatky v takej výške, ako sme hovorili, alebo či bude musieť mesto túto politiku, myslím, čo sa týka cien, opäť prehodnotiť. Pán starosta, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie a kedykoľvek. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujem. Dobre, dovidenia. Ďakujem.